Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu si vysvetlíme ďalší pojem, ktorý je spojený s výrazmi, a to konkrétne pojem tzv. Opačného výrazu. Ďalšie videá, či už o číselných výrazoch, alebo o výrazoch s premenou, môžete nájsť dole klasicky v popise tohto výučbového videa, takže ktorý potrebuješ, ten si rozklikni, pozeraj, prípadne posielaj svojim spolužiakom a všetky tieto plány videí môžete nájsť na mojom Instagrame, Facebooku matikar.sk, kde tie plány sú pravidelne zverejňované, takže choď tam, pridaj sa a uvidíš, aké video sa chystá, pravdepodobne buď zajtra, alebo na budúci týždeň. V rámci toho, čo to vlastne je opačný výraz, tak to vysvetlenie bude veľmi stručné, jednoduché. Zapamätaj si, že opačný výraz k nejakému výrazu dostaneš tak, že znamienka plus a mínus v tom pôvodnom výraze zameníš za opačné. Čiže napríklad, ak by som mal takýto výraz 3x minus y a ja by som k nemu chcel vytvoriť výraz opačný, tak znamienka plus a mínus v tom výraze zamením za opačné. Čiže tu mám plus 3x, čiže minus 3x, tu mám minus y, takže tu budeme mať plus y. Veľmi jednoduchá vec. Zároveň vieš aj v rámci práce s celými číslami, že odčítať záporné číslo je v podstate to isté, ako keď pripočítaš číslo opačné. Čiže pripočítaš opačné číslo, opačný výraz a tak ďalej a tak ďalej. Takže len zamením znamienka a je to v podstate vybavené. Na týchto štyroch príkladíkoch si to ukážeme. Čiže tu mám výraz 6a minus 2b, opačný výraz minus 6a plus 2b. Čiže len som znamienka plus a minus zamenil za opačné. To, že tu mám nejaké krát, to ma netrápi. Nevšimám si to. Minus x bude x, minus y bude plus y a plus 3z bude minus 3z. To máme. V rámci tohoto mám tam zlomky, ale to mi nevadí. Pred tým prvým mám plus, čiže pri tom opačnom budeme mať minus 2a lomeno 7. Tu máme minus, čiže plus 4b lomeno 5. V rámci tohoto zase zamieniam z minus k, mám k, z plus 2l máme minus 2l a z minus m máme plus m. Zároveň ešte platí jedna dôležitá vec, pomocou ktorej si si schopný aj toto, čo si napísal, skontrolovať, že súčet pôvodného výrazu a výrazu k nemu opačnému musí byť 0. Vieme si to aj overiť, ak by som si napísal 6a minus 2b plus, a tu by som si písal minus 6a plus 2b, tak 6a minus 2b, zmizne mi zátvorka, čiže plus minus mi dáva minus 6a, plus a plus mi dáva plus 2b. 6a z minus 6a vypadne, minus 2b plus 2b vypadne a naozaj vidím, že ten súčet pôvodného výrazu a výrazu k nemu opačnému sa naozaj rovná nule. Takže nehľadajte v tom vedu, využitie opačného výrazu môžeme mať aj pri odčítaní výrazov, to som aj v tomto videu vysvetloval. Takže len zamením znamienka plus a minus v tom novom výraze. Takže z plus 6a bude mať minus 6a a z minus 2b bude mať plus 2b. Tak som to spravil pri všetkých. Zaujímajú ma len pluska a mínuska. Z pluska mínusko, z mínuska plusko. A pokiaľ by si vždy tie dva opačné výrazy sčítal, tak ti musí vyjsť 0. To aj krásne vidím. Minus x plus x je 0, minus y plus y je 0 a 3z minus 3z je 0. Podobne aj v tých ďalších. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak by sa ti takéto cvičenie objavilo v nejakej písomnej práci, tak dúfam, že to bude všetko na 100% správne. Majte sa pekne, teším sa na vás v ďalších videách. Ahojte.